Neznámi jedinci Neznámi jedinci umiestnili na norsko-ruskej hranici na brehu rieky Jakobselva tabuľku so zvláštnou výstrahou. Zákaz močiť smerom na Rusko. Za porušenie nariadenia je pokuta 300 eur, keďže norský zákon vyslovene zakazuje urážlivé chovanie voči susedným štátom a jeho orgánom. K záležitosti sa vyjadril miestny norský komisár Jens Arne Høylund. Poznám. Poznáš? Citujem Høylunda. Močenie v prírode nemusí byť nevyhnutne urážlivé, ale záleží na uhle pohľadu. Podľa mňa ten uhol pohľadu je v tom, že je rozdiel medzi hanobením susedného štátu nejakým vylučovaním, ale pokiaľ človek zároveň je zaručená sloboda prejavu. Čiže pokiaľ to človek robí s nejakým politickým názorom, tak môže povedzme na Rusko aj vysrať. Áno. Ale to je výborné, lebo toto nie je len o uhle pohľadu, ale aj o uhle močenia. Ale keď toto hovoríš o tom Rusku, tak teraz mi napadol takýto vtip, že Rus s Američanom sa bavili o tom, že v ktorej krajine je väčšia demokracia. A Američan hovorí, no u nás je absolútna. My môžeme sa vymočiť pred Bielým domom a nemáme nejaký problém. Nikto nás nebude za to poťahovať ani trestať. A Rus hovorí, to len vymočiť. U nás je to, my pred Kremlom môžeme urobiť aj veľkú potrebu, ale nesmieme si dať dole nohavice. No, ja som to konzultoval s kolegom Høylundom a on mi pripomenul tú príhodu, ktorá sa odohrala na Slovensku, keď profesor kapitána Judr Slota močil z terasy vtedy. Vidíš? Pamätáte vidíš, sa v Žiline? A močil smerom na Maďarsko. Lebo tomu nevyšlo, že sadneme do tankoch a ideme na Budapešť. Tak snažil sa omočiť Budapešť, nedostrekol. Proste nevyšlo mu to. No. Nevyšlo mu to. A pokiaľ ide, že ktorým smerom sa tak môže močiť, tak povedal mi, že môžete vraj močiť na ľubovoľný smer. To je vysvetliť. A ešte dodal, že môžete močiť aj na hlas.